Sú v živote chvíle, keď má človek všetkého plné zuby. Keď sa nepríjemné či nešťastné udalosti nakopia na jednu veľkú hromadu, za ktorou nevidieť ani jediný lúč slnka. A Jonáš je v životnom období, keď má pred sebou takúto hromadu. Opustila ho manželka, vyhodili ho z práce a umrela mu mama. Jonáš však pozná riešenie. Teda myslí si, že to, čo chce urobiť, je riešením jeho problémov. Jonáš? Si tam? Jonáš? Jonáš? Jonáš, preboha, čo si to urobil? Žije? Dobrý deň, musíte prísť ku nám, sused sa zastrelil. Teda asi ešte žije, neviem. Urgen 911 pre Cezar 1, počúvam. Aha, rozumiem. 33-ročný muž, pokus o samovraždu, strelné poranenie hlavy. Aká je adresa? Adresa? Krásnohorská 8, našla ho suseda, čaká na nás. A v akom stave je pacient? V akom je stave? Nie je pri vedomí, dýcha, puls hmatný. Pri výstrele sa mu zrejme pohla ruka. Lebka nie je prestrelená. Dobre, ideme tam. Ako sa volá? Sabol. Ideme, vyrážame. Výjazd bol nahlásený ako 33-ročný muž, pokus o suicídium, strelné poranenie hlavy. Údajne je v bezvedomí, dýcha, má hmatný puls. Aké je to meno? Sabol. Dobrý, záchranka, ideme pánovi Sabolovi, otvoríte nám? Nejde to. Musíte nám prísť otvoriť dolu. Nechápem, prečo to tí ľudia zamykajú. Ten interkom nemá potom zmysel. Ľudia robia strašne veľa vecí, ktoré nemajú zmysel. Napríklad sa pokúšajú zabiť. Napríklad. Strašne. Užij. Dobrý. Prepáčte, máme tu takého idiota, čo to stále zamyká.
hlavu. Zasuniem ho? Áno. Dobre, Pomaly. Pomaly, ale veľmi, ne? Počkaj. Dobre. Pokaž mu hlavu. Držím. OK. Pomaly. Takto ste ho našli, áno? Áno. Nehýbali ste ním? Nie. Dýchanie plítke. Po príchode na adresu bol pacient nájdený sediaci doma v byte v kresle, v bezvedomí, dýchal s ranou v ľavej frontálnej oblasti hlavy. A ako ste sa dostali do bytu? Nemám od neho kľúča, počula som výstrel, tak som sa zlakla. A vy ste vedeli, že on vlastní strelnú zbraň? Nie. A bol to aj niekto iný? Nie. A mal v poslednom období, neviete, nejaké osobné vážne problémy, pre ktoré by sa rozhodol spáchať samovraždu? Áno, bolo toho viac. Rozišla sa s ním žena, pred 2 mesiacmi zomrela jeho mama. Aha. A najhoršie, že včera ho vyhodili z roboty. Rozumiem. Dobre. Toto strelné poranenie bolo určite spôsobené zblízka. A... Tak, to prosím ťa. S najväčšou pravdepodobnosťou si toto určite spôsobil sám. Tlakovosť 130/80, saturácia 98, pulzo máme 110. A EKG sinus rytmus. Určite mal aj prasklo bubienok, zrejme tam bude otras mozgu, zakrvácanie. Prosím ťa pekne, podaj fyzák, 500 ml intravenózne. A teraz sa ho pokúsime prebrať, dobre? Prosím vás pekne, viete, ako sa volá na krstné meno? Jonáš, áno. Pán Jonáš, haló. Pán Jonáš, počujeme sa? Haló, počujeme sa, preberte sa, haló. Viete, kde ste? A ako sa voláte? Jonáš sám. Dobre, a pojedli ste aj nejaké lieky? Nie. A ste na nejaké alergický? Nie. Idem pre nosidla. Dobre, toto vezmem. A bolí vás ešte niečo okrem hlavy? Dobre, tak sanitke dáme termofóliu, áno? U pacienta boli vyšetrené parametre základných životných funkcií. Prebral sa na algický podnet. Cirkulačne bol stabilizovaný, mierne dezorientovaný. Mám niekomu zavolať? Myslíte nejakej rodine? Bývalej žene? Nie, žene, nie. Dobre, upokojte sa, pán Jonáš, áno, pokojne ležte. Už ste stabilizovaní, my vás prenesieme do sanitky, dobre? Pôjdeme do nemocnice, tam vám urobia všetky potrebné vyšetrenia, áno? Takže všetko bude v poriadku. Máte niekde preukaz poistenca? Preukaz mám doklady kuchyni. Prinesiem vám to. Dobre. Chceš ho na monitore? Áno, a sme pripravení na prevoz. Sme. Vzhľadom na strelné poranenie v oblasti hlavy a zrejme pokus o suicídum, bol u pacienta indikovaný transport do nemocnice za účelom doplnenia potrebných vyšetrení a vylúčenia intrakraniálneho poranenia hlavy. Strelné zranenie, ktoré si Jonáš spôsobil, našťastie nebolo životohrozujúce. Jonáš spočiatku odmietal liečbu psychiatra, ale nakoniec sa jej podrobil. Pochopil, že jeho zlé životné obdobie a problémy, ktoré sa mu nakopili, sa dajú riešiť inak ako samovraždou.